Pani Kornelia sa pýtala, dala mi otázku, že na čo sú na tých dnách tieto dierky. Ja troška prekriem to svetlo. Na čo sú na týchto dnách tie dierky? Otočím kameru dole, aby to bolo lepšie vidieť. Ešte mám ten nosič neobrúsený, ale to nevadí. Takže tieto dierky, pani Kornelia, ja vám to za chvíľočku ukážem, ale ukážem vám to na tom príborníku. Takže namočila som si pedik a teraz idem rovnako aj tu je tá dierka. Počkaj, musím to dať. Aha, už to je vidieť, aby tam nebol ten tieň. A teraz klasicky pred dva a za tento jeden. Ale prevlečiem do tejto dierky ten pedik. Ja to musím takto. No, už je tma, je tam tieň, ale v podstate to vidíte aj tak. A tu si dám pozor, aby sa ten pedik nezlomil. Takto si to potiahnem. A vďaka tomu si zafixujete túto vrchnú časť tohoto príborníka. Okrem toho, že je to zalepené tu zo spodku, tak si to zafixujete aj s týmto spôsobom. A klasicky pletieš ďalej. Prevlečiem do tej dierky, idem. A tu je, tam je ten pedik. Ak som pani Kornelii pomohla, tak sa veľmi teším. Ak som odpovedala aj niekomu z vás, že ste nevedeli trebárs a báli ste sa opýtať, tak ma to veľmi teší. V podstate na tom nosiči je tých dierok. Počkajte, aby som to otočila dobre. Je tých dierok viac. Vy všetci, ktorí ste prišli ako noví do skupiny, všetkých vás srdečne vítam. Volám sa Katarína Amita Holubová a naučím vás pliesť košiky z pedigu. Môžete bývať v Aši, môžete bývať v Liberci, môžete bývať v Čiernej nad Tisou, aj v Maďarsku, Poľsku, Amerike, Afrike, paradajke, paprike, pretože pomocou internetu, vďaka videonávodom alebo vďaka takýmto živým vstupom vám viem toho veľmi veľa ukázať. Takže teraz je to už odo mňa všetko. Majte sa krásne, ďakujem vám, že pridávate príspevky, ďakujem vám, že sa podporujete, že sa chválite, že je tu nádherná živá komunikácia a že sa tešíme všetci z našich novo upletených košikov. Majte sa krásne, krásny víkend. A do pletenia.